Food tour vo Vietname. Toto je iba studený zelený čaj. Ako prvú sme ochutnali polievku so sumcom a bola fantastická. Ale to je tu väčšina polievok. No a potom sme sa išli presunúť na Flower Market. Kvetiny sme síce nejedli, ale boli nádherné a veľmi dobre sa na ne pozrelo. Po tejto prechádzke sme pokračovali v jedle. Toto je vietnamská pizza. Čo ma tu dosť prekvapuje, tak veľmi veľa jedla je trochu sladkého. A toto, čo som ukazovala, tak to je chicken floss. Sú to také kuracie nitky. Čo ma prekvapilo, bola suma 1 euro. Na to, že to je snack, mi to prišlo trošku moc. Och, a sedenie na tých mini stoličkách fakt nie je pre mňa. Toto je mäso na citrónovej tráve. Mňam. Mávame to tu pravidelne. A toto sú vypražené zemiakové guličky. Nepamätám si už, ale prečo sú takej farby. Viem iba, že oranžová bola z tekvice. Ďalej sme sa presunuli na banh mi, čo je typická vietnamská bageta. A akože bagety robia fakt fantastické. Toto je jedna z najstarších uličiek Saigonu. A toto je jedna verzia Ban Bao. Toto je slaná verzia, mne chutí viacej tá sladká. Takto vyzerajú všetky na jednej kope. Tam vzadu ich Ujo vypráža. Toto všetko sú listy do vietnamskej palacinky. Tá je teda slaná, nie sladká. No a balí sa do rýžového papiera, ide tam fakt všeličo. No a kokosová zmrzlina, ktorá bola neskutočná, mňam.